Obeťou víkendovej zrážky auta s nákladným vozidlom pri Tvrdošovciach je 18-ročný Samuel. Auto, na ktorom išiel, patrilo ich rodinnej firme, ktorá sa zameriava na kamiónovú a autobusovú dopravu. Čelný náraz bol taký silný, že auto ostalo úplne zdemolované. Mladík utrpel zranenia nezlučiteľné so životom. Dvojica chcela vykradnúť dom v nitrianskych Hrnčiarovciach. Muži však netušili, že na krk im dýchajú kriminalisti, ktorí operatívno pátracou činnosťou vopred odhalili ich úmysly. Chytili ich tak priamo pri čine. Stíhaní budú vo väzbe. Na železničnej stanici v Zlatých Moravciach došlo k tragickej udalosti, pri ktorej zahynul 54-ročný muž. Podľa informácií železničnej spoločnosti Cargo Slovakia bol obeťou ich zamestnanec a tragédia sa stala počas jeho pracovnej doby. Zamestnanec práve zoraďoval nákladné vagóny, no jeden z nich sa nečakane pohol a muža pritlačilo medzi dva vozne. Viac aktuálnych správ z diania v Nitrianskom kraji nájdeš na nitrak.sk.